Prepáčte, že meškám. Mal som incident. Zaspal som v solárku. Najviac mi dnes chutila výhra nad tým Černochom. Toto patrí do smetnej bedne. Neviem, čo poviem svojmu sensiovi. No to je barbar. To je barbar. Útočné barbarstvo. Kde to sme? Zdar! Dneska vás pohostím pekne u mňa doma. Váriť vám budem tu. Hobbies mám 3. Kurvy, plást a maštičky. Tá moja je z vedenia. Takže vítam vás v mojej kuchyni, tu varím, tu žerem. A dneska vám tu navarím svoje jedlo, môj poriadny chod. No, dneska začneme prvým hlavným jedlom, butter čik. A začneme prípravou olúpaním cesnaku a cibule. No, cibulku sme si očistili, odrežeme si koniec. Dáme ju na polku. Cibulku si krájam, ale revaz nej nervem. Nejak to tam minže, čo som minulý trtkal. Nikdy ti to neodpustím, Erika, bojeb sa. Tento recept ma naučili v base. Sedel som vraj za vraždu, lebo som sa snažil vraj niekoho otraviť pri mojom varení, ale to nie je pravda. Ja som dobrý od kosti, ja by som to nikomu neurobil, iba tej bývanej Erike. Erika môže vráca. Mám tu 6 strúčikov cesnaku. A ten si znova krajeme na malé kúsky. 6 strúčikov cesnaku, to symbolizuje 6 mesiacov, ktorých som nevidel svoje deti. Na mojich hostov sa celkom teším, ak nebudú minžovať, lebo ak to ten vegan príde s nejakým jeho jedlom, tak akože asi mu najmä môže. Ale teším sa, čo povedia na môj kulinárny zážitok. Myslím si, že moje varenie je lepšie ako hocikoho na svete. Jedno z mojich hobby, hlavne pri varení, je aj fajčenie. Ale tá vyjebená piča Erika mi to furt zakazovala, takže preto mám túto elektrickú cigaretu. Moje nikotín milujem. Smoking forever! Samozrejme milujem cestovanie. Tu všade mám magnetku z krajín, kde ma zavreli. Tu všade som bol vo väzení. Naposledy tu dole, v Kodani v Rumunsku. Bol to masaker. No, na palici si predohrajeme olej na celkom vysokú teplotu a postupne tam oprážime po jednom mäska, ktoré som nechal cez noc marinovať, jogurte a korení. V paste som zvykol to marinovať v krvi, ale no, viete ak, časy sa menia. Takže dnešné menu bude trošku radikálnejšie, ako vidím. Butter čik. Butter chicken asi, ale nejaký, asi pán kokta. Pridáme drvené paradajky. Moje rozpočetnuté paradajky k hlavu tomu kokotovi, čo ma natrel. Ako predjedlo si pripravíme jednohúbky a la dudky. Jako? No, a nazveš to jednohúbky s vajíčkovou pomazánkou a klobáskou. Takže viete ako klasický mix vajec a klobásy. No, klobáska dolnozemská, 90% mesa, 0% soja, vyjebaní vegáni. Ináč mám väčšiu, hej. No a keby nejaká sločná chce moju klobásu, tak volajte 0940, daj si kokot do papulky. Jednohúbky a la dudky, no to je barbar. To je barbar. Skutočné barbarstvo. Kde to sme? Jednohúbky a la dudky. Sa to budú muchotravky, otrávim sa. Teraz takzvaný doťuk. Eňo, ňuňo. A teraz si do myštičiek s mrazeným ovocím nalejeme horúcu polevu. Preto sa dezert volá Frozen Hottie. Frozen Hottie. A toto je čo? Emotikony na menu. Kde sme? Úplné barbarstvo.
No, vidím, že dneska to bude mať žiadnu úroveň a no, som zvedavý, či nám navarí. Koľko nás to pôvodne malo byť? No, raz, dva, my dvaja. No. A, tretí. A vypadá nám tu ešte jeden. Kto nám ešte chýba? Matej. Matej, áno. Tak poďme tu. Nebudeme tu. Už je tu riadna kosa. Nastav svaci. Poďte, príďte do mňa. Riadna kosa, aj som šťastný, že... Takže, milí hostia, chcel by som vás privítať pri tejto večeri, aj keď vám tu jeden Matej chýba. A myslím, že môžeme začať pri pitkom. Čo to tam? Pane pripravený. No, bude leto dobrá. Tak teda, na zdravie. Jasne. Na zdravie. Teraz. Počuli ste to? Niekto klopal. Áno. No, host mal by si... Idem otvoriť. Počkáme, ako to je, keď to hovorí. Nazdar! Prepáčte, že meškám. Prepáčte, že meškám. Mal som incident. Zaspal som v solárku. To všetko vysvetľuje. Však, život. Tak sa Môžem si sadnúť. To by na teba tak sedí. Prípitok už máš. Tak teda, ešte raz na zdravie. Tak teda. Tak teda na zdravie. Na zdravie. Ošet prišiel, čierny ako špekačka mi prišiel celkom priťahnuté za vlasy, ale tak môžem sa cať pocičom. Pivo, jak má byť. Cítiť tam domácu výrobu. Neojebával si. Áno, je to skutočne výborné. Ďakujem. Sice mi dopadal ako kraftové pivo z Talianska, ale bohužiaľ Corgo 10 sa dala rozpoznať v prvých 2 sekundách. Prečo piješ to pivo takto? Pivo je pre mužov. Máš si ho vychutnať. My gurmani z oblasti Trenčína vieme, že správny somelier pivo vychutnáva jedine takto. Že ako? Ako predvedlo som si nás pripravil jednu húbky a dudky, klovaca vajca, mužská práca. Tak, dobrú chuť teda. Vidím meso. Ja, keď som to prvý čítal, som sa modlil k Bohu, že to budú nejaké huby. A ja, mochotravka. Dostane chlebata. Nie do piči, to vajce ja. Akože vidím meso a sú tam bielkoviny, keby ste nevedeli. Niekto je to dobre pre vaše svaly. Ma naučil môj coach. Prezentácia 2 z 10. Dobre. Ja vajce fakt nemusím, ale pokúsim. Ja musím povedať, že som veľmi šťastný, že dneska ako minule som si nezabudol svoje predjedlo sám priniesť. A ulovil si ho sám, ako správny chlap. Ako to nazval? Neandertálec. Myslel som si, že už naozaj vybuchne pri tomto predjedle, ale našťastie ma zachránil môj dobrý kamarát Vegi, ktorý si dal jablko. Týmto ma pobavil a odpútal moju pozornosť od tohto barbarského pokrmu. Čo to tu máme? Vítam vás pri mojom hlavnom jedle, ktoré patrí Čiki chicken. Ako to bolo? A už ani neviem. Vlastne som celý to začiatku znechutený a na budúci dúfam, že sa takéto slovné hračky už nebudú pakovať pri takýchto známych pokrmoch. Užite si. Ďakujeme, áno. Dobrú chuť. A aj toto budeš jesť s rukami. More, ne. Teba si potom rukami, ty, cigán Volavský. Ja som cigán. Ja som zaspal. No, tak ty si riadny majster sveta. Brú! Je to kokot. No, Ja som sa to zase. Aspoň ty si. je to, môžem sa spýtať, to je kura. Áno. To mi pripomína kuráciu genocídu, ktorá sa každý deň deje v našom svete. Áno, mojimi rukami. Ach, no ale čo k tomu povedať, no. Aspoň si to mohol naservírovať. Ale čo sa dalo čakať, že? No, čo sa dalo čakať presne, od takých ako sú oni. Myslím si, že prestieranie mal na úrovni v poriadku, aj keď pod stolom som videl asi 7 mŕtvych múch. Chcel by som skončiť ako jedna táto kura.
A on tiež nie je Môžeme sa o to... vegáni. Môžeme sa o to ľahko postarať. Áno. A nie si sám, nie si sám. Môžeme sa Poďte do mňa. Treba si ešte život. No, Môžem poprosiť ešte pripitok? áno, a ja by som si dal toto výborné kráftové pivo. Prosím ťa, ty genii. Vieš mi naliať ešte? Však ešte máš. Zase vriskáš. Nemeníš sa. Zdochni. Koko. Moja mama mi robila na kokote undik. Je to proste vymletá hlava. Veganík, už náš druhý večer spolu a druhýkrát už ti nič nepripravili. Toto by sa v Bratislave nikdy nestalo. Nikdy. No. Ja chápem, ale tu na východe medzi tými zvieratami. Áno, Vieš, aké to je tu, keď ideme ku genimu. áno, to samozvané čiky, či ako to nazval, konzistencia minus, plus, už ani neviem, nemám slova. Toto by sa v Bratislave nikdy nestalo, toto je neservírovateľné prakticky. Toto patrí do smrtnej bedne. Konzistencia minus, plus, rýža, tenká, hrubá. Si už trtal? To už naozaj nie je pravda. To už naozaj... Môžem sa presadiť? Silnejší pes jebe. Ja by som sa s ťou veľmi rád presadil, ale veľa tej zvery nechcem sedieť ja. Verím ti, verím ti. Sa bojíš? Smrť, toto je v opičivci. Sereme na zem. A teraz v poslednom rade vám predstavujem svoj dezert Frozen Harry, ktorý spočíva v zmrazenom ovoci a horúcej poleve. Aha, takže to znamená to názov. Myslel som si, že to bude na 2-3. Tak, na teplo. Teplo! Pritom aký je náš hostiteľ povahy, očakával som strip turkey alebo niečo podobné, ale... Áno, ja som Našťastie nie sú čakal ľahké nejakú ženy, áno. takú zábavu. Dobrú chuť. Zábavu chudobných. Dobrú chuť. Bude tebe. Dobrú chuť, páni. Prosím, zlú chuť ti. A ty si bol v Amerike? Kedy? Povedz za ním. Ja. Dobre. Vidno, táto americká kuchyňa je samý cukor, samý Áno, cukor. áno, áno. Keď to americké vymyslí. To by sa Ville de France nimi nestalo. Čo? Na piču chceš. Vy chcete povedať, že neviete po francúzsky. Ja, že ma per. Francúzsky veru neviem, iba trošku, keď som to bol väzení. Medzi nami kritikmi je, aj keď ja som si iba kritický amatér, považujeme sa v Bratislave, tam je taký klub. Vieme tam, som Dom Perignon a Saint Blanc a tam rozoberáme áno, týchto francúzských šéfov, ale áno, počul som. Ja kritik, možno tak kokotik. Omačka je cviklová? Áno. Cvičiť? Vážne, trochu áno, trocha, má to taký podjazd. Ty s tým budeš ja vaše nadjazdí, keď tvoja mama nadjazdí. To už nie je pravda. To už fakt, za toto začnem strieľať body asi. Vieš o tom, že aj etiketa patrí k stolovaniu a k večeri. Áno, a Etikete. host by si nikdy nemal sám nalievať. Hej ty. Zaučený kokos. Dezert bolo mrazené ovocie, daný... Neviem, či takedy jedol ovocie predtým v živote, takže to ovocie tam mohlo byť ešte od minulého majiteľa tohto bytu. Trocha by som sa zase obával čiernych problémov, uvidíme, ešte dám vedieť neskôr. No vieš, že sa najem. Nečakal som, že dneska u teba nájdem niečo vegánske. Máš pravdu, mal som tam dať tuk. Meso, tak, masť. No to si určite nemal. Málo. Mesovú genocidu ja nepodporujem. Kde tu vidíš meso? Ale Ty si ideš hlupý jak poleno. táto omáčka vyzerá ako krv. Červená poleva mi pripomenula krv. A keby mám po ruke nôž, tak toto vymalujem na červeno. Pripomína mi to genocidu. By tebe nešla krv. Kokot. Som mal chuť mu našťať do ksichtu. Ale inak je to v pohode. Ty už si dobrý, však ja sedím pri stole kokotov. No Prosím ťa. táto židovská krv mi fakt neulahodila. Teda na to, že jediné vegánske jedlo, fakt to bolo chápe.
Ale čo sa dalo čakať, že? Čo sa dalo čakať? No? Ja som nikdy nebol pičus, kde som bol hlavný chod. No tak toto hlavný chod teda fakt nebol. Vítam vás pri aktivite pretáčačka rukou. Táto aktivita mi pripomína moje časy v Lochu, kde sme to robili každý deň s kamošmi, hej. Myslím, že prvý môže ísť Matej a Štefan. Šťastnú hru. Tak tebe. Round Je to chalani. 1. Fight! 3, 2, 1. Štefan vyhral. Škoda, že si ma nezabil. Tak teda, ďakujem za hru. Si teda lepší. Teraz druhé kolo pôjde ten vyjebaný Vegánko a Sebastián. Poď. Tak sa dneska stretávame, ja sa síce nepodporujem tieto barbarské hry, ale Kam sa toto dostali? veľa šťastia. Round 2. Fight! 3, 2, 1. Vyhráva ty. Tretie kolo, výhercovia proti sebe. Štefán, poď sem. Vegánko, poď sem. Ty sa prehráš. Tri, 2, 1. Štefan. To máš preto, že nie ješ zvieratá. Málo proteínov. Neviem, čo poviem svojmu sensejovi. A teraz výherca proti Final Bossovi. Takže v finále nášho turnaja sa môže začať. Hlavné kolo je za rohom. 3. Čo to? Finalista je jasný. Najviac mi dnes chutila výhra nad tým Černochom. Bodovanie dávam 8 z 10. Bodovanie dneska 6 odmocnenia zo 453 petín, delené 8 13. Myslím, že toto bodovanie je adekvátne k dnešnému vystúpeniu našeho radoby zvieracieho kamaráta. Má to tu aj reprezentatívne nakreslené, hej, ak by ste chceli detaily, my v Bratislave to takto zapisujeme. Tento večer hodnotím číslom 7, pretože všetko bolo v poriadku, ale 3 body minus, pretože je to Danyho beat. Ale hej, hodnotil by som ho číslom 7. Takže za dnešok dávam zlatého smajlíka. Je to 3. Na menu nebolo nič vegánske. Tieto 3 body dávam iba za ten dezert, v ktorom bolo ovocie, ktoré mám rád a bolo tam viac druhov, ktoré naozaj zbožňujem, ako napríklad kiwi, hrozno, čučoriedky a tak ďalej. To by som... Ani on nevedel podľa mňa. Ja neviem. Koko. Paradajka koko. Paradajka koko. Paradajka koko. No, tak ty si riadny majster sveta. Brú! Ja som na základ do piče, jo. Všetky slepky! To sa nedá sami. On začal turovať. Neviem, to to je. To je hrozné, chalani. Dobre, posledný krát Maty, lock in. Dobre. Je to v hlave. Je to hlave. Neviem, čo poviem svojmu sensejovi. Tvoja mama mi robila na kokote umlik. Kurva umlik.